Rekuperácia, alebo ako si vy sami doma môžete urobiť rozvody rekuperácie, to znamená takú prvú etapu, to voláme, a v druhej etape sa už inštaluje jednotka a napája sa jednotka na exteriér, to znamená prívod vzduchu a odvod vzduchu. To je spojenie jednotky s vonkajškom, ale ako si vy vo vnútri domu môžete urobiť toto všetko sami? Áno, doslova nazvem to urob si sám rekuperáciu, prvú etapu. Rozvody rekuperácie sa používajú 90-ky plastové rozvody alebo 75-ky, podľa toho, koľko máte priestoru. Väčšinou ide o 90-ky. Keď má niekto ešte menej priestoru, tak sa používa takéto ploché potrubie, len si to dobre zvážte, je 3-krát také drahé ako toto potrubie. Zároveň jednu rúru potrebujete na prívod vzduchu do spálne k tomuto elementu. Áno, to je element, kde sa napojí taký tanier, poviem o ňom za chvíľu viac. Ale ak pôjdete na 75-ky, tak potrebujete ich dve. Čiže prvý základ je, aký priemer rúry si zvolíte, inak, aký priemer si zvolíte, ak nám pošlete výkresy, my vám celé navrhneme. Celé toto technické riešenie a nič za to nezaplatíte, ako našim zákazníkom vám to robíme gratis. Najskôr počítame, kde sa dá 90-ku. Keď by sa nedalo 75-ku a keď sa nedá, tak sa používajú tieto plochy. Čo to znamená? Tam, kde budete mať vy umiestnenú tú rekuperačnú jednotku, tam je jedno miesto, to znamená, zvolme si, že tu na tejto stene budete mať umiestnenú rekuperáciu. Zhruba 45 cm od vrchu by vám mali rúry takto skončiť a tie rúry sa končia v takomto rozdielovači. Rozdielovač môže byť viac, toto máme pre 6 rúr, môže byť pre 8, pre 10, pre 12. Závisí to od toho, aký ten váš dom je členitý. Tie rúry sa tu ukotvia. Zároveň tento rozdielovač sa uchytá, tu je tlmič. Detálnejšie to vidíte na našom e-shope alebo na našom webe, alebo vám pošleme detálne podklady. Ale začneme tým, že to je jedno miesto, čiže toto ak si dáte 45 cm od stropu a všetky prívodné rúry si dáte sem, to znamená všetky rúry, ktorými privádzate do miestnosti vzduch, a vedľa toho si umiestnite toto isté zasa na odvodné rúry, máte počiatočné miesto. No a vy si nájdete trasu, respektíve my vám ju navrhneme v našich cenových ponukách a technických riešeniach. Samozrejme nie je to dogma, že to musíte dodržať. Ak nájdete lepšiu, tak si urobíte lepšiu. A z toho prvého miesta, zo strojovne, kde máte rekuperáciu, si do každej miestnosti takúto rúru, v takýchto balekoch bývajú balenia po 50 metrov, prípadne menšie balenia, a môžete tie rúry kotviť na takéto kotvy. Tieto kotvy sa používajú tam, kde chcete, aby to vyzeralo pekne. Ona tá kotva je samostatná, ale sa vlastne takto pospája. Vidíte, že je samostatné, vy môžete pospájať, podobne sa napája aj takýmto spôsobom, aby to aj esteticky pekne vyzeralo. No a dojdete do miestnosti, kde vzduch privádzate alebo odvádzate, a tam sa použije takýto, nazveme to, koncový prvok. Krátky, dlhý. Cena je rovnaká. Čiže nakupujte si radšej dlhé, pretože z nich môžete urezať. Tu tá rúra 90 vôjde dovnútra, ale aby bola tesná, tak použijete tesnenia. Tu je krabička tesnení a to tesnenie použijete či na ten element, ktorý som hovoril, to znamená na jednej strane je to tesné, aj na tento druhý element použijete tesnenie. Nasuniete to sem, vidíte, že to je také medzikružie a tým pádom tesní, a zároveň, aby vám niekto tú rúru nevytrhol, tak tu máme také poistku, to nazvem. Ano, a keď zatlačíte, vidíte, že vlastne to zapadne do tých drážok, tak tá rúra sa vám nevytrhne. Čo je dôležité? Dôležité je, pri prvej etape robíte hrubú stavbu, tu je zaslepka, vidíte ju červená. Čiže mať to zaslepené a ešte si to radšej obálte do nejakého igelitu a lepiacou paskou, aby sa vám donútra nedostal prach. Keď máte porobené či prívody, či odvody z tej strojovne, z miesta číslo 1 do miesta číslo 2, to znamená spálňa, kúpeľňa, obývačka, a všade, keď máte porobené tieto koncové prvky, tak v podstate máte prvú etapu hotovú. Môže sa stať, že chcete použiť mriežku. Na mriežku máme iný tvar.
To znamená, dáva sa do steny, môže sa dať do podlahy, ak chcete privádzať, ale zo strechy alebo zo stropu je najlepšie tento tvar. To je všetko. Pre druhú etapu vám prídu naši kolegovia nahodiť jednotku a spustiť ju. Prečo? Pretože výrobca na jednotku dáva záruky za podmienky, že ju spustí renomovaná firma, nímž zaškolená. Na Slovensku je nás niekoľko, my to robíme v Žiline, ale hľadáme si partnerov po celom Slovensku.